Takže dobrý deň, zdravím všetkých, ktorí sledujú a počúvajú toto krátke úvodné video, ktoré má byť akýmsi odrazovým bodom pre všetky nadchádzajúce, pre všetky diely seriálu. Hej. Názov videokanálu Ako získať peniaze znie možno ako z reklamy na spotrebný úver, no nie je tomu tak. V skutočnosti sa budeme venovať a budeme vlastne hľadať cesty nové i staré s novým prístupom, ako v rámci možnosti bežného priemerného človeka na Slovensku získať určitý obnos finančných prostriedkov, ktorý by bol dostatočný na živobytie, prípadne na iné výdavky. Samozrejme, že sa v jednotlivých častiach seriálu budeme vo všeobecnosti sústreďovať na základné piliere získania peňazí, a to už myslím, že je každému jasné, čiže na zamestnanie a na podnikanie. Rovnako si prejdeme pracovné príležitosti v zahraničí. Svoju pozornosť by som povedal, že určite upriamime napríklad aj na pozičné a intradenné obchodovanie na burze z pohodlia svojho domova, s notebookom samozrejme, a s relatívne malým vstupným kapitálom, čo pod tým si môžeme predstaviť malý vstupný kapitál približne 300 alebo 200 až 500 eur. Samozrejme, že dá sa aj s nižším, aj vyšším kapitálom, ale my sa budeme venovať tomuto rozsahu náležitému. Potom napísaniu sa budeme venovať napísaniu, taktiež vydaniu a taktiež predaniu svojej vlastnej knihy a nevynecháme ani prácu v štátnej správe. Čomu sa budeme venovať ďalej? Ďalej vysvetlíme určite, ako funguje odpredaj, to je veľmi zaujímavé, odpredaj a výkup drahých kovov, ako zlata, striebra a platiny. Čiže keď máte doma napríklad staré vidličky strieborné, áno, alebo nejaké ste zdedili šperky, alebo niečo, čo už vážne vám to len leží a zapadá vám to prachom a nechcete to využiť napríklad na rozstavenie a vytvorenie nového prstenia a sa chcete toho zbaviť, tak a s akým štýlom to vlastne predáte, odpredáte, za akú sumu a koľko vám to môže približne vyniesť. Áno, podľa gramáže, prípadne ako vy môžete odkúpiť zlato a ako môžete s ním ďalej obchodovať. Dotkneme sa tiež ďalej zarábaniu si umením, poviem príklad malovaniu si obrazom, ako tie obrazy môžete najlepšie, alebo kreslením, ako tieto obrazy môžete najlepšie predať na domácom slovenskom trhu, prípadne v zahraničí, napríklad cez Amazon, áno. Ďalej zarábaniu si napríklad športom. Zdôvodníme si ďalej, prečo remeslá sú možno niekedy oveľa lepšou životnou cestou alebo alternatívou ako vysoká škola. Potom, ako sa dá zarobiť pestovaním plodín, prípadne ako sa dá zarobiť chovom alebo chovaním zvierat. Odpovieme na otázku, koľko približne zarába realitný maklér, veľké realitné spoločnosti a koľko majiteľ malej realitky. Čo všetko je potrebné pre založenie a fungovanie vlastnej realitnej kancelárie a aké papierovačky, čiže aká byrokracia a prípadne aké náklady sú s takýmto založením spojené alebo úzko prepojené. Uvedieme tiež presvedčivé argumenty, prečo by ste sa mali venovať nielen seba vzdelávaniu alebo mimoškolskej vzdelávacej činnosti, jak sa hovorí z očí do očí, ale hlavne online lektorskej činnosti a je vlastne jej výhoda. Prejdeme si odmenami rozšírenej práce dnes alebo v dnešnej dobe, čiže je to vlastne práca vo výrobe v skladoch, čo nám je vlastne bežne známa. Prípadne si môžeme prejsť bonusmi s takouto prácou, vlastne, ktoré sú s nimi spojenými a mnohé ďalšie spôsoby, ako získať peniaze. Už teraz sa teším na vás, vlastne v riadnom prvom dieli, keďže toto bol len taký úvodný diel a prajem vám všetko dobré. Dovidenia.